to ďakujem, pretože inak by som možno o našich takých tých laureátoch a víťazoch moc nevedela, takže veľmi pekne ďakujem, ale zaspievam mu. Ja? Potom asi, že nechceme tu skaziť trošku večer. Ty si mal narodeniny, takže mal 17 rokov, to som mala aj ja kedysi, 17 a chôdza ženy, aké to je mať 17? Pohodové, žiadne problém. Pohodové, žiadne, no to som si ja hovorila, už si na to veľmi teda nepamätám, ale teda tuto pán Štefan Korman by ti chcel k tvojmu krásnemu veku teda niečo odovzdať, takže k tvojim narodeninám všetko najlepšie samozrejme, aj Štefan by ti určite rád niečo povedal. Takže samozrejme ešte predtým sa patrí povedať, že prečo Martinovi ideme vyučovať, takže viete, že sa snažíme nejakým spôsobom informovať o našom hnutí a tí, čo nečítate iba nitrianske noviny, ale sledujete aj dianie na stránke www.obfz.sk, tak by som vám chcel predstaviť mladého muža, ktorý vlastne píše všetky tie články, ktorý komunikuje s vami, ktorý sa rozpráva s trénermi, ktorý sa rozpráva s hráčmi, proste každý týždeň tam pribúdajú nové a nové články, je to preto, aby sme nejakým spôsobom propagovali to futbalové hnutie aj na tých dedinách, pretože do nitrianskych novín sa nevojde všetko a teda Martin napriek tomu mladému veku dokáže fantastické veci napísať, preniesť tú emóciu aj teda na ten web a keďže mal tých 17 rokov, ktorému všetci môžeme závidieť, tak sme spojili dve veci do jedného, takže Mačkovi chceme poďakovať, nech to ešte dobre píše, preto dostane od nás od oblastného futbalového zväzu Pero Parker a nech sa mu všetko darí. Určite chceš niečo povedať. Tak, vážení prítomní, vážené dámy, vážení páni, ja by som sa v prvom rade veľmi rád poďakoval túto pánovi predsedovi oblastného futbalového zväzu pánovi Štefanovi Kormanovi za to, že mi takúto príležitosť dal do rúk, že teda dal jeho dôveru, lebo písať pre stránku, ktorú sleduje toľko ľudí, ako ste vy všetci tu, ešte viacerí niekde, ktorí nie sú prítomní, nie je jednoduché, je to veľká zodpovednosť, nie je to len tak a teda treba si dobre rozmyslieť, čo tam vypustíme do éteru, pretože tu vidí veľa ľudí. A predovšetkým moja vďaka patrí môjmu otcovi, pánovi Martinovi Kilianovi, ktorý ma zasvetil do tajov žurnalistiky a teda do vecí, ktoré sa týkajú tohto krásneho povolania. Venujem sa teda už myslím, že cez nejaké 3-4 roky a veľmi ma to baví, naplňa ma to, čiže v budúcnosti by som sa chcel tomu venovať, ale bez môjho otca, ktorý je mojou veľkou oporou, rovnako celá rodina, by som to určite nedokázal, takže patrí mu jedna veľká vďaka. Myslím, že aj pokles. Ďakujem, veľmi si to vážim. Dobre sa bavte. Veľmi pekne ďakujem, ty si normálne, že profi. Nechceš ma vymeniť? Ešte na to čas. Dobre, ale ja keď som mala 17, tiež som ešte nevedela, ale ty evidentne vieš, čo chceš a ideš si naozaj tvrdo za tým a to, čo som čítala po tebe, naozaj má to úroveň a stojí to za to. Tak len si to drž. Videla som na otcovi aj